Poď už dovnútra. OK, kámo. Poď. No, počkaj na mňa. Okay. Natáčam ďalšie 60 sekundové video. Čo tu nás smrdí ako? Ja neviem. Čo tu nás smrdí ako prdel? Fuj. Dobre. Natálka, poď. Ja nebude nič dneska pozeraní v telke. Okay. Prečo ma natáčaš? Neviem. Ty ma natáčaš. Fakt? Hej. Fakt? Yes. Jo. Among Us.